Šupka sa rád túlal. Raz sa vrátil po dlhšom čase domov. Hej, rybka, doma si? Rybienka, žubrienka, vlnka, vodníčatá, kde ste? Hej! Tu sme, Šupka. Už vás omrzela čistá voda, že ste sa presťahovali do kaluže? Horky, že ich omrzela. Ušli pred nespratným žabiarom. Vyhnal rybkovcov z domčeka, sám sa v ňom rozťahuje, vodu múti. Tisíc zrakov, rád by som videl toho hrdinu. Kde je? Tam? Tam. V našom domčeku. Žabiara sa bojíš, rybka. Pari si zabudol všetky fígle? Rybka posmelený nebojácným Šupkom začal rozmýšľať. Na hlupáka treba fígľom, nie silou. Ale na to potreboval tri rybacie šupinky. Zo šťuky, zo sumca a z hlavátky. Ale ako ich dostať z vody, keď sa v nej rozťahuje žabiar? Hej, žabiar, veď ty vieš len žabám rozkazovať, ryby ťa neposlúchajú. Ja, že ryby nepoznám. Mňa, že ryby neposlúchajú. Dokáž to. Žabiar veru ryby nepoznal. O čo bol od rybky silnejší, o to bol hlúpejší. Dones šupinku zo šťuky, sumca a hlavátky. Tu máš šupiny zo všetkých rýb v Dunajci. Nie sú tu šupinky, čo som potreboval. Žabiar, nemôžeš byť na Dunajci vodníkom. Rybka, vyžeň ho. Hrozne sa bojím, Šupka. Do vody ma nedostaneš. Rybka, odvahu. Som tu ešte ja, tvoj priateľ. Skoč! Nech skúsi. Uvidí. Let's go.
začal sa bojiť na život. Rybka veru dlho nevydržal a to bolo znamenie pre šupku. Hodil do vody šupinku zo šťupky. A znova pomohla šupinka zo slunca. Pomocou šupinky z hlavátky sa boj skončil. Vyhral si, rybka. Vrátite sa do domčeka. Šupka, pomohol si mi. Ďakujem. Neďakuj, rybka. Medzi priateľmi to tak musí byť.